talenty nie sú na to, aby nás nejako zúžili na nejakú pracovnú pozíciu. Tie talenty skôr akoby nám ukážu to naše konkrétne spektrum toho, že čo v sebe nesieme, čo je v nás silné a čo zároveň je to, čo potrebuje dostávať priestor. Či je to v práci alebo vo vzťahoch. A že keď sa aj potom rozprávame o tých veciach, o možných smeroch, o ktorých ten človek premýšľa, tak hľadáme tú spojitosť s tým, že ako by tam dostávali priestor napríklad jeho talenty. Že ktorý z tých talentov by tam mohol žiariť, alebo že či vôbec z dlhodobého hľadiska by to toho človeka naplňalo. Je to skôr o tom, aby človek spoznal seba. Aj im hovorím, že určite sa daj potom do CVčka, daj si tam minimálne top 5, kľudne aj top 10. Veľakrát to vie aj na tých pohovoroch pritiahnuť tú pozornosť a ty prirodzene rozprávaš o svojich silných stránkach. Takže určite to odporúčam, aby človek si tak sám vedel zvedomiť, že čo je to, čo robím vďaka tomu, kto som a nie je to náhoda, že sa mi niečo podarilo. Ale že toto viem, že som ja a že preto sa mi daria tieto veci.